Vezmi 17 mužov a žien, ulož ich do jednej nádoby, posyp konfliktmi, potom okoreň a premiešaj. Všetko poriadne podľa citmi. Prikryj pokrievkou a čakaj. Len čo to začne vrieť, zacítiš tú vôňu. Recept je klasický a načasový, tak ako slávna hra Kuchyňa britského dramatika Arnolda Veskera. Hru inscenačne pripravil maďarský režisér Zoltán Baláš. Jeho recept je tiež výnimočný. Premiéra je 21. januára 2011 v štúdiu divadla Andrea Bagara v Nitre.